Revolúcia 1848-49 Habsburská monarchia. Revolúciou 1848-49 sa označuje sieť revolúcií v západnej a strednej Európe, vo Francúzsku, Taliansku, Nemecku, Habsburskej monarchii. Pod vplyvom revolučných udalostí v Európe sa revolúcia preniesla aj do Habsburskej monarchie. Prahe, 11. marca 1848 sa konalo zhromaždenie českého a nemeckého obyvateľstva, vytvoril sa výbor, ktorý pripravil súbor požiadaviek ako občianske slobody, zvolanie snemu, zrovnoprávnenie nemčiny a češtiny na školách, úradoch. S týmito požiadavkami odišla delegácia k cisárovi do Viedne. Vo Viedni sa situácia radikalizuje. Viedeň, 13. marca 1848 vypukla vo Viedni revolúcia. Vzbúrenci v uliciach si vynútili odvolanie predstaviteľa absolutistickej moci nenávideného kniežaťa Metternicha. Jeho režim bol založený na prísnom centralizme, cenzúre a tajnej polícii. Revolúcia okromila celú monarchiu. Bola menovaná nová vláda, panovník Ferdinand II vydal ústavu, tzv. Aprílová ústava, a Habsburská monarchia sa stala konštitučnou monarchiou. Zmeny však nesplnili všetky očakávania liberálov. Vo Viedni vypuklo povstanie ešte v máji a októbri 1848. Pešť, o 2 dní neskôr 15. marca 1848 sa začala revolúcia v Pešti pod vedením Ľudovíta Košuta. Uhorský snem, ktorý zasadal v Bratislave, prijal 18. marca 1848 marcové zákony, bol to súbor 31 zákonov uhorského snemu, ktoré obsahovali zrušenie šľachtických výsad, občianska rovnoprávnosť, zrušenie poddanstva, ale len u urbárskych roľníkov, rozšírenie volebného práva do uhorského snemu, vytvorenie uhorskej vlády, slobodu tlače, zhromažďovania, všeobecné zdanenie obyvateľstva. Týmito zákonmi sa uzatváralo dlhé obdobie feudalizmu a otvárala sa cesta k občianskej spoločnosti. Veľké sklamanie vyvolalo to, že sa zákony nedotkli národnostnej otázky. Zákony posilňovali predovšetkým maďarské národné záujmy a znevýhodňovali postavenie nemaďarských národov. V apríli 1848 panovník Ferdinand V zákony podpísal. Uhorsko si nimi posilnilo nezávislosť od Viedne. Vznikla uhorská vláda na čele s Ľudovítom Vaťánom. Snažila sa o občiansku aj hospodársku modernizáciu krajiny. Negatívom bola snaha vytvoriť z Uhorska maďarský národný štát, v ktorom odmietali rovnoprávne postavenie ostatných národov, pričom nemaďarské národy tvorili v Uhorsku väčšinu. V decembri 1848 odstúpil cisár Ferdinand V. Na jeho miesto nastúpil František Jozef I, ktorý vládol až do roku 1916. Počiatočná jednota politických a sociálnych požiadaviek spojila revolucionárov z rôznych miest. Požiadavky tak vystrašili predstaviteľov moci, že boli nútení akceptovať ich a prisľúbiť nápravu. Menovali sa komisie a inštitúcie, ktoré mali zmeny a reformy pripraviť. Požadované zmeny boli tak zásadné, že nestačilo iba vymeniť ministrov a zmeniť zákony. Na to potrebovali čas, ktorý využil vo svoj prospech panovník a začal pripravovať odvetu proti revolucionárom. Navyše revolucionárov rozdeľovali aj národnostné požiadavky, čo viedlo k ich vzájomným bojom. S pomocou armády nakoniec panovník potlačil ohniská revolúcie. Maďarskú revolúciu sa podarilo potlačiť až v lete 1849 pomocou ruskej armády. Potom, čo v apríli 1849 uhorský snem zosadil Habsburgovcov a vyhlásil samostatnosť Uhorska, cisár požiadal o pomoc Rusko. Maďarská armáda kapitulovala 13. augusta 1849 po porážke v bitke pri Világoši. Výsledky: po porážke revolúcie sa opäť nastolil centralizmus, v Uhorsku dokonca vojenská diktatúra. Niektorí predstavitelia revolúcie ušli do zahraničia, mnohí boli popravení a väznení. Základné výdobytky revolúcie, zrušenie poddanstva, neúplné a rovnosť občanov pred zákonom zostali zachované. Národnostná otázka zostala nevyriešená.